Pán Polný, vy ste dnes boli súčasť tlačovej konferencie, kde ste poukázali na nízku, takmer nulovú vyčerpanosť európskych fondov. Kde tkvie podľa vás problém? V cestách náš kraj za 5 rokov vyčerpal nulu. Je to voľne dostupný údaj, tromi kliknutiami si to každý vie získať a zistiť. Problém je presne vo vedení kraja. Problém je v Chlapcovi, ktorý 5 rokov riadil kraj, volá sa Ondrej Lunter, ktorý po voľbách prebral reálne vedenie kraja. On nás o všetkom informoval, v mediálnom priestore je toho veľa, čo povedal, čo vybavil, vyriešil, len dneska, keď to spätne zistujeme, nevyriešil nič. To je na tomto strašné, že šancu aj to protežovanie, aké bolo za aj predošlej vlády, aj tejto vlády, nášmu kraju, lebo mali sme tu všetci pocit, že sme boli nejako ukrivdení, boli tzv. Špeciálne výzvy spravené pre náš kraj, je to niečo neskutočné. Ja to neviem predstaviť, ako je možné 7-krát predlžiť kvôli jednému kraju bystrickému výzvu a netrafiť v tých projektoch. To je amatérizmus. 5 rokov je dosť dlhá doba. Ja si myslím, že Banskobystrický kraj si zaslúži nové cesty. Problém je podľa vás v neschopnosti, v manažerskej neschopnosti aktuálneho župana? To nie je manažér. Ak by takýto človek riadil súkromnú firmu, tak je dávno skrachovaná. A zároveň, keby ešte míňal peniaze na projekty, analýzy a právnikov, nezarobia. Takže asi rodina Lunterovcov vie, prečo tento chlapec sa živí politikou z našich peňazí a nie je u nich doma vo firme. Takže je to veľký amatérizmus, je to neschopnosť a treba skutočne zmeniť kraj, aby tie výzvy, ktoré sa momentálne budú ponúkať, bolo treba aj trafiť bránu, podať projekt, vyhrať a zrealizovať, aby to bolo vidno v našom kraji. Vy ste aktuálne na čele jedného z najväčších prepravcov na Slovensku. Ako sa vás dotýka aktuálna kríza s ropou? Tento týždeň v piatok máme k tomu firemné krízové stretnutie, nakoľko sme ako spoločnosť sa zvolen aj v riadení krízového štábu, to znamená, sme subjekt hospodárskej mobilizácie, máme u nás aj štátne hmotné rezervy, máme podpísané zmluvy so všetkými, ktorí zo zákona musia ich mať podpísané. No, bude to vážna vec a poviem tak, že nebudeme môcť vyplakávať, budeme musieť urobiť kroky, ktoré budú, ak budú radikálne, ale budú eliminovať škody, ktoré môžu vzniknúť. Keďže sú to veci, ktoré len môžu nastať, tak potom budeme informovať o nich. Na záver by som sa vás chcel opätovne spýtať na situáciu s medveďmi, ktorá je na strednom Slovensku kritická. Od nášho posledného rozhovoru sa veľa toho nezmenilo. Tie útoky a výskyt medveďa sa práve že ešte stupňuje. Ako sa na to pozeráte a aké kroky by ste podnikli? Kde je podľa vás chyba? Ostatné európske krajiny nie sú hlúpejšie ani možno prírodnejšie založené ako naša krajina. Prečo medvede majú rozpätie pohybu v iných krajinách, ale na Slovensku môže prísť aj do obce. Prečo vedenie nášho ministerstva na čele s pánom Budajom a jeho suitou má pocit, že táto krajina je pre medvede? Medveď patrí nielen do zoologickej záhrady, patrí určite aj do prírody. O tom je veľa názorov a najhoršie je na tom polemika na internete, ale my by sme sa mali zamyslieť, pre koho je táto krajina. Či pre obyvateľov, alebo pre zvieratá. Slovensko by mohlo ale poprosiť požiadať o výnimku v Európskej únii, aby mohlo robiť odchyt medveďov, čo zatiaľ nespravilo. Ako sa pozeráte na tento fakt? Kým sa nestane niečo vážne a mediálny priestor sa tak zaplní, že príde zle štátnikom tejto krajiny, alebo kým nebude útok konkrétne na niekoho z nich, nebudú sa tým zaoberať. Takže ak tí ľudia v oblastiach, kde je veľký výskyt medveďa, už začínajú rozmýšľať o tom, že to budú chytať do svojich rúk, to je to nebezpečné pre krajinu, ale pre tých politikov, ktorí to neriešia. Akú pesimistická perspektíva. Presne tak. To je perspektíva, ktorú by sme asi nechceli zažiť. Takže ja dúfam, že medveď bude aj legislatívne, aj počtom tak daný do stavu, aby konečne mohli deti s rodičmi ísť na prechádzku a nebáli sa každého šuchnutia lístka v najbližšej kružine. Ešte nedovolí sa mi nespýtať. Nie je problém v tom, že ľudia, ktorí o tomto rozhodujú, žijú v Bratislave a nie sú súčasťou vidieka hôr, kde toto riziko existuje a preto nevedia to riziko nejak pomenovať? S odstupom času je toto asi jedno z logických vysvetlení, pretože ako náhle chytíte nielen tú rutinu, že vás vezú v limuzíne a odstavia auto presne tam, kde idete, máte pocit, že všade, kde prídete, ako suita vládna, je všetko predpripravené, viete, kde máte odpočiť doprava, doľava, stratia s realitou vlastne kontakt. A áno, je to o tom, že
regióne najlepšie vedia, čo majú. Zažívam to aj ja, keď chodím teraz po kraji. Tí starostovia, primátori, miesta a obcí sú lokálni hrdinovia, sú tí, ktorých osobne každý pozná a spýtajte sa ich na svoj názor. Názor je taký, že tá zmena aj v pozícii postoja k Medvedovi treba, aby nastala v hlavách tí, ktorí o tom môžu a vedia rozhodnúť. Hovoríte, že chodíte po kraji, kampaňujete. Čo trápi ľudí, okrem teda medveďov? Zrejme sa budú zaobrieť aj krízou, ktorá ich bude na jeseň čakať, postihne to každého peňaženku. Na druhej strane sú veľmi veľké rozdiely platové medzi Bratislavou a Banskobystrickým krajom. Ako sa na to pozeráte a čo máte v pláne spraviť? Trápi ich to, čo počujú všade z médií a paradoxne aj z tých zahraničných. Veľká kríza sa hrnie na náš región, našu Európu. A je kríza nielen energetická, kríza uhlíkovej stopy, kríza ekonomická, ale aj kríza pohľadu ľudskosti. My začíname zrazu témy, ktoré možno predtým by nás pozastavili, zrazu začíname nejako prehliadať. A to je možno to najhoršie, čo tam môže nastať, že nebude čím kúriť. A pri našej župe to bolo o tom, že ideme len kúriť a svietiť. Tu nebude ani mať za čo nakúpiť tie suroviny, alebo aké nakúpiť suroviny. Takže ľudí trápi to, že majú pocit, že politici, ktorí dali svoj hlas, ho minuli len tak pre seba. Takže vidno to v regióne, kde sú rozčúlení ľudia, zakiaľ si to vybijajú na svojich blízkych, to znamená na tých, ktorí idú kandidovať v komunálnych voľbách, ale myslím, že tí sa nemajú čoho bať, tí dennodenne riešia tie starosti a problémy svojich obyvateľov. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja.